Čaute, ja som Sela Mia a vítam vás pri ďalšom videjku. Trošku tu zavádza volant. Vidíte ho? Ale to nevadí, sme v aute, lebo dneska je veľký deň, lebo sestra Maťa ide darovať vlasy. Ťažko vedieť, čo pod závojom, aké má dlhé vlasy, ale dúfam, že sa mi to podarí natočiť. A tak, Maťa, prečo chceš darovať vlasy? Lebo radosť s rozdávaním rastie. Presne tak, keď máte možnosť a máte pekné vlasy, to čo ich nedarovať, nie? Tak, keď vás to zaujíma, ako to celé bude prebehať, tak nech sa páči, sledujte toto video a my momentálne musíme sa odpratať do kaderníctva, ktoré sa nachádza... Kde? V Beluši. Áno, lebo to je nejaké špeciálne kaderníctvo, že vystrihaj sa Slovensko, tak ideme tam a tam by Maťu mali vystrihať zadarmo a tie vlasy teda oni rovno pošlú niekde. Mm. Takže uvidíme a všetko budeme natáčať, tak uvidíte. Aj to sa dá. Ja neviem, akože poviem vám tak, že ja som nikdy nebyla... No a chcete, aby to čiali do soku? Ja im dám... Víš, ale to bude až 60 cm, ja som dala 50. Takže ja vám môžem kvôli nechať úplne až takto, ak by ste chceli. Nie, môže ísť vyššie, že, tak aby bol nejaký cokých. Nie, cesty späť. Maťa. To tam, hlava. Presne má? 55 až? 56. Dokonc. Aj to je trošičku ešte tego. Ukáž. No čo povieš? Ako sa cítiš? Skvele. Si šťastná? Áno, teším sa, že to ide niekomu. Tak to môžeš sa rozhodnúť s tými vláskami. Čaute. Len... Čo tam vypisuješ? Dátum 38.21. Aj meno? Tak dáma, že 109. 109? Tam píšu. Vystrihaj sa, počkaj takto. Výborne. Ukáž. Zavestieš na tým, nad postel. Áno. Dobre. Ukáž to, čo si dostala. Čo som dostala? Ona už nemá vlasy. Ale bolo to super, nie? Bolo to úplne a super. A vlastne ťa zadarmo ostrihali. Áno. A všetko vybavili, teda vybavia ešte pošlo vlasy a fakt to je super. Nie? Mm-hmm. Bola taká milá pani. Takže, veľmi milá. Takže ďakujeme a keď máte možnosť darovať vlasy, tak... Darujte, lebo počkať. Iha. Vlasy dorastú. Presne tak a môžete tom tým počekať. Môžete pomôcť niekomu. A vlastne nám povedali, že dokonca môžu byť aj šedivé vlasy, aj nafarbené vlasy. Áno. Takže do toho smelo. A minimálne koľko centimetrov? 40. 40. Mm-hmm. Tak to je asi všetko a my sa vidíme pri ďalšom videjku.